Ahojte u nového videa. Dneska sme chytili lišaja pupencového a teraz ho ideme pustiť a tak to vyzerá. Vidíte? Pozrite, počkajte. Tu vyzerá a teraz ho idem pustiť. Počkajte, teraz ho točím. Počkaj. A teraz vyzerá takto. Dobre, a pôjdeme ho pustiť. Dobre, počkaj. No ešte nenatočovaj. Počkaj. Nie tvár. Nie, no však daj tu na zem, na zem. Dobre. Dobre, vnímam Dobre. to. Daj to natáčať. Natáčam. No teraz to ideme pustiť. Počkajte. Pozrite. Dáme von tuto. Druhu. A chytím ho. Takto. Až tam vyletel. No, to už... Dobre, máš ho ale